A ide sedmička, číslo 7, no nech sa páči. Dobrý deň, vítajte. Ja vás hneď tak trochu vyspovedám. Psík sa volá Jerry, áno? A je to oblek pri príležitosti svadby našej dcery. Takže vy ste, aby som to správne pochopil, Serenka sa vydávala a psík bol pritom a s takýmto parádnym oblečkom. Áno, áno. A kedy to bolo, ak sa môžem opýtať? Pred 3 rokmi. Pred 3 rokmi, no vidíte, takže takto, tí, čo sa chystajú ešte na sobáš, tak vidíte, aj psík sa môže zúčastniť. Takže nie je to len v amerických filmoch, je to už aj u nás na Slovensku. Môžem sa opýtať, odkiaľ ste? Zozvolená. Zozvolená, takže Súčasne už. to je skoro ako keby zvolen, takže z Buče zatlieskajme takto teda na svadbu, pokiaľ by ste sa rozhodli, že teda sa budete ženiť alebo vydávať.